Ok, čaute guys, toto je začiatok môjho pohoda vlogu. Aktuálne sedím v studni s mojou kamarátkou Leo a s mojím kamarátom Willom. Každopádne ešte nie sme zbalené, ani ja, ani Leo. Neviem, Will, ty si zbalený? Zdraví. Takže hlásim sa zajtra ráno, keď budeme vyrážať. Bye! Je 6:30 ráno a my s Leo máme vstávať okolo 7, aby sme teda išli ešte nakúpiť a vystihnúť si naše powerbanky z Alzy a proste stihnúť ešte všetko, čo potrebujeme stihnúť pred pohodou. Ale ja sa proste zobudila o pol hodinu skôr, ako máme vstávať a ona to proste nie je. Proste ona ma opustila ako proste, keby som bola jej one night stand. Proste sa zdvihla a odišla. Pritom ja spím u nej a ja proste neviem, kam išla. Help. A teraz neviem, jak mám hľadať v jej dome, keď začnú zvoniť tie budíky v tejto izbe. Hej. Takže tak. Ozvem sa, keď budeme nakupovať asi. Bye. Ty kokos, aj s bleskom dneska. Na zdravie. Ja mám rád fentanyl. Šimon miluje fentanila. Chcem snáč. To je dobrý. Oh wow, to je svetla. Strašne vlastne dopila. To si znižil. Joj! Je to pohode. Nic si nedal, daj si poriadne. Nie, daj si poriadne. Čo hovoríš na to? Je to pohode. Sme na pohode. Určite som sa spokojná. Je to mám pohode. Dribble. Klasický dribble. Dribble, Miška. Ja milujem ten basketbal. Michael Jordan. Ty čo si povedala? Že je to papička. Pomaranča versus, nie versus. Pomarančový džús, jablkový džús a trošku pineapple! Počkaj, Čaute guys, back again. Je strašne veľa hodín, ideme ešte na nejakú DJ-ku, bude fakt po piči. Na zdravie. Cítiť to na kilometr, tento odporný kurva chlast. Na zdravíčku. Chlastáme iba domácu. A presne preto je tak proste. Dneska chlastáme iba domácu, lebo proste z toho vám není ďalší deň zle a máme to odskúšané a tak, ja už nemám inak hlas. Ale to nevadí, na zdravie. Slnko mojich očí. Aj. To 2, 1. My sme v pohode. Miška! Must move! Ale neviem hlasovať, ja to nedokážem. Saša, vstávaj!
To je ten nádherný pohľad a toto je život hodný žitia. Ďakujem za Drtičku! díky moc. Rika! Sajt Rika si máme Malý autista. To je neuveriteľné. To je zviera. Ona Práve je sme zviera. vytvesli zviera. To je divočina toto. Nie, hodne. Teda. Toto je džungla. Počkaj, musíš dať... Počkaj. Ale práve sme vytvesli šotika. A prečo toto robíte? Kamo, nemôžem to ja dabovať, prosím. Ahojte, guys. Tak ja si teda ochutnám tento drink. Poďme na to. Výborné. Mňam, to je parádička. Mil by som si ho mohol dať viac. Namýšľali ste, že 0, ničoho brzdí a všetko je iba last. Ok, čaute guys, sú 2 hodiny ráno, toto je taký quick update. Som na tejto Toyotake už asi 85. krát za dnešok a neviem čo som chcela povedať v tomto update, ale som mali, že to je hovno, nie je to žiaden toaleťák, of course, a zomieram, moje hlasivky neexistujú, Denzel Curry, whatever, bol mega popiči, reálne to bolo tak dobre, taktiež sú to všetci moji fucking ops, ale inak fajn, mám sa fajn, vyčekujeme vibe, dobre, asi ľudia vonku čakajú na toto, čiže je čas ísť do piče. Guys, je 4:45, posledný deň pohody, ideme spať, dáme si TikTok, tang-tung. Ja mám hlas, lebo my dve sme fajn z pohody a šok. Dobre, bye, dobrú noc, dobré ráno, slnko mojich očí. Dobré ráno, slnko mojich očí. Posledné ráno pohody, guys. Asi zobrieme všetci. Reálne mám asi fucking tú veľkú tuberkulózu. Ana mi kúpim najskôr čítačku do školy.